Nový politický thriller na Slovensku. Premiér spúšťa masívne kontroly neziskoviek. Prečo práve teraz a čo za tým v skutočnosti je? Ak ste v posledných hodinách zachytili správy o tom, že vláda schválila priebežné kontroly mimovládnych neziskových organizácií, možno si hovoríte ďalšia politická prestrelka alebo niečo viac. Poďme sa na to pozrieť pekne zblízka. Čo sa vlastne stalo, prečo to Fico robí a čo to pre nás všetkých znamená? Parlamentný klaxón znel jasne, štátne orgány pod ministerstvami vnútra, financií, práce a ďalšie inštitúcie majú odteraz zelenú na to, aby vykonávali kontroly mimovládok. Zamerajú sa predovšetkým na to, či tieto organizácie dodržiavajú zákonné podmienky svojho fungovania. Reč je o financiách, hospodárení, ale aj pracovnoprávnych predpisoch či verejnom obstarávaní. Čo sa vlastne stalo? V stredu vláda Roberta Fica, Smer SD, schválila materiál, ktorý dáva štátnym orgánom pokyn, aby využili všetky dostupné kontrolné mechanizmy a zamerali sa na mimovládne neziskové organizácie. Na čo sa majú kontroly zamerať? Dodržiavanie zákonných podmienok činnosti. Financovanie a hospodárenie, najmä s verejnými peniazmi. Pracovnoprávne predpisy a bezpečnosť pri práci. Verejné obstarávanie. Ochrana osobných údajov. Znie to ako bežná kontrola, však lenže kontext je oveľa zaujímavejší. Prečo práve teraz kľúčový kameň úrazu? Všetko sa to točí okolo rozhodnutia Ústavného súdu Slovenskej republiky z minulého roka. Súd vtedy skonštatoval, že novela zákona o neziskových organizáciách, ktorú presadzovala vláda, je v rozpore s Ústavou Slovenskej republiky a dohovorom o ochrane ľudských práv. Čo chcela vláda pôvodne dosiahnuť? Povinnosť mimovládok vypracúvať výkaz o transparentnosti. Sprístupňovanie informácií o hospodárení s verejnými prostriedkami. Ústavný súd povedal stop. Toto je v rozpore so základnými ľudskými právami a slobodami. A presne toto rozhodnutie súdu je teraz trňom v oku vládnej koalície. Premiér Fico to komentoval ostro. Ústavný súd Slovenskej republiky chráni prostredníctvom svojho rozhodnutia mimovládky pred kontrolou. Inými slovami, keď nám súd zablokoval sprísnenie zákona, ideme na to inak, cez existujúce kontrolné mechanizmy. Čo na to premiér? Robert Fico v stredu nešetril ostrými slovami. Mimovládne organizácie označil za najväčšie nebezpečenstvo v tejto krajine. Prečo? Podľa neho vykonávajú politickú činnosť podobne ako politické strany, ale bez akejkoľvek verejnej kontroly a politickej zodpovednosti. A čo peniaze? Fico tvrdí, že mimovládky ročne poberajú približne 400 miliónov eur z toho. 300 miliónov z rôznych grantov. Asi štvrtina 100 miliónov pochádza z 2% dane z príjmu. Jeho argument je jasný, keď už fungujú z verejných peňazí, treba skontrolovať, ako s nimi hospodária. Čo to znamená v praxi? Ak sledujete politické dianie, iste vám je jasné, že tu nejde len o suchú kontrolu účtovníctva. Za pojmami kontrola hospodárenia sa skrýva niekoľko rovín. Politický boj mimovládky sú dlhodobo terčom kritiky od Smeru, ktorý im vyčíta, že presadzujú západné liberálne hodnoty a sú napojené na zahraničné granty, často napríklad z Open Society Foundation z Georgea Sorosa. Odveta za Ústavný súd. Keď súd zablokoval vládnu novelu, kabinet prišiel o možnosť sprísniť pravidlá. Teraz to skúša cez administratívne kontroly. Zastrašenie alebo poriadok. Kritici budú hovoriť o šikanóze a zastrašovaní občianskeho sektora. Priaznivci vlády zase o tom, že konečne niekto pozerá pod pokrievku organizáciám, ktoré sa tvária ako dobročinné, ale v skutočnosti robia politiku. Kto sa má čoho obávať? Materiál hovorí o mimovládnych neziskových organizáciách, ale pozor, nie je to hádzanie všetkých do jedného vreca. Kontroly sa majú týkať najmä tých, ktoré poberajú verejné prostriedky. Venujú sa politickej činnosti. Hospodária s miliónovými rozpočtami. Čiže ak ste malá komunitná nadácia, ktorá organizuje výsadbu stromčekov v obci, pravdepodobne sa nemáte čoho báť. Ak ste ale veľká organizácia, ktorá kritizuje vládu, lobuje za zmeny zákonov a žije z miliónových grantov, možno si budete musieť pripraviť účtovníctvo na poriadnu kontrolu. Čo bude ďalej?
Do konca októbra má vedúci úradu vlády Juraj Gedra pripraviť súhrnnú správu z kontrol. To znamená, že cez leto a začiatok jesene môžeme očakávať, že na rôzne mimovládky zacvakajú kontroly z viacerých strán Finančná správa, Inšpektorát práce, Úrad pre verejné obstarávanie a ďalšie. Otázka je, či sa nájdu pochybenia. Ak áno, vláda získa muníciu na ďalší politický boj. Ak nie, bude to vyzerať ako zbytočná kampaň. Záver, o čom to celé je. Podľa môjho názoru tu nejde ani tak o samotné kontroly, ako skôr o súboj o to, kto má právo hovoriť do verejných vecí. Vláda si bráni svoj mandát a tvrdí, my sme zvolení ľudom, my máme právo rozhodovať. Mimovládky argumentujú, my strážime demokraciu, upozorňujeme na problémy a kontrolujeme moc. Pravda je niekde uprostred. Áno, transparentnosť hospodárenia je dôležitá. Každá organizácia, ktorá berie verejné peniaze, by mala vedieť vysvetliť, na čo ich minula. Na druhej strane, ak sa z kontrol stane nástroj na umlčiavanie nepohodlných kritikov, je to nebezpečný kopanec do demokracie. A čo vy? Podporujete sprísnenie kontrol alebo to vnímate ako útok na občiansku spoločnosť? Napíšte do komentárov, som zvedavý na vaše názory. Ak sa vám článok páčil, nezabudnite dať like a odberať kanál, aby vám neušli ďalšie analýzy diania na Slovensku.